Sledujete noviny Vevo TV. Dobrý deň, tu sa nachádzame ako v Michalovcech na úrade práce. Podľa našej informácie, že tu sa chodia evidovať vyše obyvateľov 132 aj možnosti aj viac. Ďalej. Ako vidíte, my sme boli informovať aj zo Skamier hore, len nás tam chceli pustiť. Ohľadom, cigánka ako jedna osoba normálne kričala ako na pracovníkov, že ako normálne predsa kto poberá sociálnu dávku ako v Anglicku, tu na nemôže poberať, lebo zákon to nedovolí. Podľa našej informácie my sme mali takú informáciu, že keby im schválili sociálnu dávku, by ako na poslať do basy. Zo východného Slovenska Jozef Bačo a Robert Valo, ktorý zjavevo.